To ide. Vítam ťa tu po dlhšej dobe. Som sa vrátil k videu nejakom. Bude to teraz skôr kecacie, lebo v poslednej dobe mám omrzel gaming, nie úplne, streamy ma bavia, ale natáčať videa z toho už nie je tak účinné a ani ma to tak nebaví. A premýšľal som, že čo by som také mohol spraviť. A na začiatok by som mohol začať také, že ja veľakrát dávam také dementné otázky, ktoré potom chcem rozoberať. A ma napadlo, že proste to spravím aj tu. Že mne to skresne v deň otázka, ale to je nie, že otázka, to je téma. Napríklad, ty kokos, keby som padal zo štvorpanelákového bytu, aký je ten pocit, keď padne, dobre, toto je, no to som to myslím, ale také, že ma to tak skresne a snažím sa o tom baviť čo najdlhšie. A môže to byť fakt debilina. Dneska som si pribral tému, dúfam, že nejak spravím to názov. Predstav si, že si išiel von. Išiel si na prechádzku. Prechádzaš sa, hej, a zrazu, no tak, že tak na teba zapíska človek. Otočíš sa a bude za tebou držať tento tápek. Dobrý deň, pane, poprosím váš občiansky. Ide ten pán, policajt, nemám nič policajné, dobre? Presviečať, alebo ide ti tvrdiť, že si podozrivý z predávania drog. Ale nie si. Teda aspoň neviem, či ty, ale ja nie som. Takže teraz si predstav, že ti ide do toho hovoriť. A teraz máš aj pár variant tých policajtov, jak sa môžu k tebe správať. Ale teraz začneme tej situácii, že si vážne tých kokos, že predstav si to. Teraz berme, že ten typek je normálny policajt, no nenormálny, to nie je normálny, práve že nenormálny policajt a nedá ti hneď akože ťa hneď nezatkne a bude to chcieť s tebou konzultovať. Neviem, či to niečo také môže stať, podľa mňa nie. Ale napadlo ma to, že by mohol byť taký policajt. A začne ty tvrdiť proste, že si predávaš drogy. Lebo teraz môžu byť aj takí policajti, že proste sú na teba niečo ušiť, alebo ti dať nejakú pokutu, alebo zobrať nejaký úplatok. Môže sa stať. No a teraz máš pár variant. Môžeš ho uplatiť. Dobrá voľba, veľmi drahá. Uplatil by si ho za to, čo si nespravil. Deblina, neby som to vyškrtol. Potom by si mohol mu nejak to dokázať. Skôr by som povedal, že by si mu to mal dokázať. Takže to je neprvá vec varianta. By som povedal, ja ako osoba, že chcem ísť na krv. A tým by to vlastne bolo vyriešené. Dobrá téma, čo? No toto sú také témy, čo ja moc nepreberám, lebo to ma teraz len tak napadlo. Ale takto by to celá vyzerá moja konverzácia, ale nie som sám. Takže to je také debilné, že to musím riešiť sám. Toto bola názorná ukážka, tak to nazvem. Pre to nebudem nejaké dlhé. To bude taký, že tutoriál, normálne, že prepare for D&D. Nie je to D&D, len som to tak teraz nazval. Budeme niekedy riešiť, že čo keď by som si napríklad spísal 10 otázok, alebo 10 tém, ktoré budem preberať. Napríklad, ja veľmi rád sa pýtam ľudí, že čo máme 4 ľudí. Nemôžem vám s vami preberať, lebo nepoznáme tých 4 ľudí, hej. Možno v budúcnosti. Máme 4 ľudí a každého jedno vybereš, do jakej pozície by si ho dal v svojom bunkri počas zombie apokalypsy. Máš tam pozíciu kuchár, máš tam pozíciu preskúmavač, máš tam pozíciu upratovač, máš tam pozíciu veliteľa a musíš si vybrať, že kto čo by robil medzi tými 4 ľuďmi. Je to veľmi zaujímavé podľa mňa, keď sa na tým aspoň na 5 minút zamýšľaš. Nie? Akú pozíciu by si ty vybral? Ja väčšinou mi dávam, že mám ísť von. Neviem, či smrdím, ale mi tam zavadzám. Ale posiaľ ma von. A niekedy to trošku zábolí. A keď sme v tej zombie apokalypse, čo by spravil, keby si bol pokusnutý? Jak by si chcel zomrieť? Ako by som chcel zomrieť ja? Ako by som chcel zomrieť? Pustím ma zombík do ruky, on si ho oceknúť, dobre? Neocekol som. Dobre, ne, ruka je blbosť, ocekol by som si ho. Kusol ma do brucha, to neoceknem. Tak, čo by som spravil? Ak by som chcel zomrieť, chcel by som počkať? Bolo to v akej zombie apokalypse. Berme, že sme po Walking Dead, poznáte Walking Dead? Musíte poznať Walking Dead, tam proste trvá niekedy 2 dní, že sa premeníš. Forward Z nebudem riešiť, lebo tam to proste bolo strašne rýchle. A preto, že sme Walking Dead, kde to proste trvá 1-2 dní. Hej? Takže predstav si, že ležíš v bolestiach, ty kokos v teplotách, odstreješ si hlavu? Spíš to, podrežeš sa? Potom sa premíš na zombíka. Chceš byť zombíkom? Nechceš byť asi zombíkom. Ja by som nechcel byť zombíkom. A vlastne to ti môže byť jedno, lebo proste už tam nie si mŕtvola, ktorá sa razu sa oživila, lebo ťa ovláda nejaká divná baktéria alebo vírus. Jak to bolo vás. Určite to bolo aj v zombie vo Walking Dead, lebo nedáva to zmysel. Toto video nemalo vôbec význam asi nejaký ani. Len som chcel kecať.
A chcel by som sa skôr venovať aj na tento content, že by som chcel, toto má byť také skôr introduction, že čo budeme preberať, možno to bude, niekedy to bude 5 minútové video, niekedy to bude aj 20 minútové video, keď bude nejaká dobrá téma, lebo ja viem veľa kecať o nejakej téme, toto mám proste také intro, musím nejak začať, nemôžem hneď začať nejakú dôležitú, mohol som si vymysleť niečo lepšie, aj som si to mohol pripraviť, ale prišlo mi to také zbytočné na začiatok, aby sme nevedeli vôbec, o čo budeme jednať. Chápeme sa? Asi trochu. A teraz som nevydal moc videa, to už len tak, že už budem také záverečné slova. Toto možno bude také 8 minútové video, dúfam. No, teraz som posledne vydával videa, veľmi sa ospravedlňujem. Mal som také súkromne ťažšie obdobie, to možno sa rád o tom porozprávame, možno nie. Bude niekoho zaujímať. No a dúfam, že sa teraz viac vrátim, lebo tým hrám to musím venovať o mnoho viac času než tomuto. Že sa budem venovať asi viac tomuto. Ale budem sa venovať na streamoch, teraz hráme Vintage Story, čo je veľmi fajn hra. Nečakal som, že ma to bude až tak baviť, bolo to akože dosť zaujímavé. Povedz mi, či si niekedy hral Vintage Story, môžeš mi to aspoň dojsť poradiť, bol by som veľmi rád. Lebo zatiaľ no, musíš mi hodnotiť môj krásny dom, ak mi nehodnotíš môj krásny dom, choď do prdele. Ten dom je krásny. Tak keď ho vidíš, odpadneš, tak si ešte nevidel v prvých 20 dňoch taký krásny dom. Neuverím, nevidel si. Hej, nevidel si. Ja som ho sám postavil. Sám. No dobré, nebudem to už nejak naťahovať. Predstavu o tému. Vieme, čo budeme robiť v budúcnosti, možno to natočím video už rovno o tej téme, to si pripravím dopredu. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že máte pekný deň, aj budete mať pekný deň. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ svoj deň.